Vydaj sa tam, kam ľudská noha ešte nevkročila. Kámo, kde to sme? S jazdcami, ktorí idú až na hranu. Tak to bola ale sila. Úžasné výkony, riskantné situácie, maximálny adrenalín. Sleduj najextrémnejšie kúsky elitných snowboardistov. Mám dosť! Toto vyzerá ako Aliaška. Konečne sa bojí. Uži si jedinečný a strhujúci adrenalínový zážitok v špeciálnom filme The Fourth Phase na hrane. Už čoskoro. Nadaj to.